Učíme sa s mojou sesternicou Izabelkou. Urobili sme spolu super videá Adamo. Určite si ich pôjdeme. A sme v nákupnom centre. Ahojte, som v mojom obľúbenom obchode. Aha, pozrite sa, tu je kakibara. Aha, a poďte ďalej. Pozrite sa, tu je kakibara, tu sú až hranolky. Všetko možné, to sú samé hovadiny. To je môj najobľúbenejší obchod. Aha, toto to je aj tuto. Všetko možné, na čo si len spomeniem. Ja mám Kakibara v zmenšenej verzii, tu sú krytí na mobily. A tak, ahoj. Pokračujeme v jazde vo vláčiku. Zastavili sme sa na Baboty. Čo si tak dobre voda? Rezeň musí byť. Po dobrej večeri dobrá naháňačka. Bratislava moja milovaná, ahoj, vidíme sa čoskoro. Už som doma. Dneska už je toto video nakoniec. Keby ste chceli ešte takýchto viacej srandovných videí, tak klikajte na odber a dobrú noc.